Tutoriál, ako uvariť kušu part 3. Áno, verím tomu, že už to bude asi predposledný diel. No, poďme na to, čo tu máme. Takže toto je mechanizmus na spúšť. Toto je kohútik. Toto je to, čo bude držať to lano. Alebo čo to bude. Možno oceľový špagát. A toto tu je poistka, čo pôjde takto sem, keď tam spravím ten mechanizmus. A mám tu aj niečo také celkom super. Je to laserový zameriavač. Áno, bude tam laserový zameriavač. Možno aj ďalekohľad. Ak nejaký zoženiem, nejaký lacný. No. Dáme to tak, že v ďalšom šorte tam namontujem aj tú spúšť a dokončím ju. Čus!